Obyvatelia nášho okresu, a teda aj občania Komárna, v sobotu 5. marca rozhodli, ktoré strany a ktorí poslanci ich budú nasledujúce obdobie zastupovať v Národnej rade Slovenskej republiky. V histórii samostatného Slovenska toto boli 7. parlamentné voľby. V okrese Komárno volebná účasť zaostala za celoštátnym priemerom takmer o 10%. V našom regióne najlepšie obstala strana maďarskej komunity so ziskom 38,94%, strana Mozi dostala 27,94% hlasov a skončila ako druhá. Voliči rozhodli, že naše mesto bude mať dvoch parlamentných poslancov. Tibora Baštrnáka za Most Híd a Vladimíra Matejčku za Smer sociálnu demokraciu.